Zdravím. Ja som Dušky a dneska vás naučím, ako zarobiť prvých 10 euro online úplne zadarmo a ešte k tomu aj bez rizika. Použijeme aplikáciu PatronGo. Je to fakt jednoduché, zvládne to každý. Vysvetlíme si krok po kroku, že čo musíte urobiť, aby vám to vyšlo. Najskôr, ak máš 18 rokov a aspoň 100 platieb kartou za posledného pol roka, môžeš to spraviť úplne sám. Akurát pokiaľ nemáš 18 rokov, tak musíš ideálne poprosiť rodiča alebo niekoho dospelého, aby si to spravil cez nich. Celá aplikácia musí byť na dospelú osobu, ale za nič sa neplatí, je to proste úplne zadarmo. Do popisu videa som dal svoj link, na ten môžeš kliknúť, stiahnuť si aplikáciu úplne zadarmo a otvoriť ju. Keď ju otvoríš, tak sa zaregistruj. Je to klasický proces. Zadáš meno, e-mail, heslo. Najdôležitejší krok ku získaní 10 eur je pripojenie banky na tú dospelú osobu. Ak banku nepripojíš hneď pri registrácii, nedostaneš bonus 10 eur. Keď všetko dokončíš, hneď ti naskočí 10 eurový bonus a to nie je všetko. V aplikácii totiž dostávate každý deň denné odmeny, ktoré si môžeš potom vybrať rovno na svoj účet. Mimo toho za vyplňanie dvoch takých chatbotových otázok, ktoré vám vlastne vysvetľujú, ako aplikácia funguje a čo robíte, za to dostanete 4 eur tiež. Ešte dokážete získať 56 eur aktiváciou peňaženky a ešte dokážete získať 20 eur pripojením Revolut karty, čo je akože celkom wow. Takže to asi bude všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo, dúfam, že som vám pomohol. Podporiť ma môžete lajkom, odberom, dislajkom, komentárom. Želám vám získavanie veľa peňazí, veľmi jednoducho. Nech ste úspešní, plňte si sny a čaute.